Kámo chcú odo mňa. A znova mi to zrušilo nahrávanie, ale otvorom Epic. OK, znova PIN. Máme tu mega box, bráško. Klik. Čo tam je? Aké číslo? Nebudem sa pozerať. Nepozerám. Už som asi na 3, neviem, kde som. Čo sa stalo? V tomto momente to bolo veľmi good. No. No. OK.